Satanova návnada. John Bevere. Úvod. Každý, kto chytal zvieratá do pasce, vie, že aby bol úspešný, musí splniť jednu z dvoch podmienok. Pascu musí ukryť v nádeji, že zvieratko na ňu naďabí a zostane v nej, alebo pasca musí obsahovať návnadu, ktorá zvieratko priláka do jej smrteľného zovretia. Satan, nepriateľ našich duší, využíva pri svojich klamlivých a smrtiacich pascách obe tieto taktiky. Jeho pasce sú skryté a zároveň obsahujú návnadu. Pôsobenie Satana a jeho pomocníkov vôbec nie je také očividné a zjavné, ako sa mnohí z nás domnievajú. Naopak, Satan je nenápadný, rafinovaný a so záľubou využíva každú lož. Diabol je veľmi chytrý a šikovný. Jeho stratégie sú dôkladne premyslené. Nezabúdajme, že sa dokáže vydávať za posla svetla. Pokiaľ nás Božie slovo nenaučilo rozlišovať medzi dobrom a zlom, len ťažko dokážeme rozoznať pasce, ktoré nám postavilo do cesty. Jednou z jeho najzákernejších a najnenápadnejších návnad je niečo, s čím sa už stretol každý kresťan: zranenie a pohoršenie. Pohoršenie samo o sebe nie je smrteľné, ak zostane nedotknuté v pasci. Ak ho však vezmeme, prehltneme a budeme ním živiť svoje srdce, staneme sa pohoršenými. Pohoršení ľudia prinášajú veľa zlého. Zranenie, hnev, zúrivosť, žiarlivosť, bolesť, konflikty, zatrpknutosť a závisť. Zhltnutie návnady pohoršenia spôsobuje tiež urážky, útoky, rozdelenie, odlúčenie, rozbité vzťahy, zradu a návrat k zlému spôsobu života. Ľudia, ktorí sú pohoršení, si často ani neuvedomujú, že sa chytili do pasce. Ignorujú svoj stav, pretože sú zameraní výlučne na krivdu, ktorá sa im stala. Všetko popierajú. Najúčinnejší spôsob, ako nás nepriateľ môže oslepiť, je priviesť nás k tomu, aby sme sa zameriavali na seba. Kniha, ktorú držíš v rukách, odhaľuje túto smrteľnú pascu a ponúka návod, ako uniknúť z jej zovretia a zostať slobodný. Pre každého kresťana je dôležité naučiť sa, ako z pasce uniknúť, pretože Ježiš povedal, že nie je možné žiť na tomto svete a nenaraziť na pohoršenia. Lukáš 17:1. Vo viacerých cirkvách po celých Spojených štátoch a v mnohých iných krajinách, kde som toto posolstvo kázal, viac ako 50% ľudí prijalo výzvu výjsť dopredu. Aj keď je to vysoké číslo, ešte stále to nie sú všetci. Pýcha bráni mnohým ľuďom, aby reagovali. Videl som, ako ľudia zbavení pasce boli uzdravení, oslobodení a naplnení Duchom Svätým. Mnohí tiež dostali odpovede na svoje modlitby. Títo ľudia väčšinou celé roky hľadali to, čo teraz dostali v jednej chvíli, keď boli oslobodení. V posledných rokoch 20. storočia sa v cirkvi veľmi rozšírilo poznanie. Avšak napriek tomu sa zdá, že medzi veriacimi lídrami a spoločenstvami je viac rozdelenia ako kedykoľvek predtým. Dôvod? Pohoršenie sa šíri pre nedostatok pravej lásky. Ale poznanie vedie k namyslenosti, láska však buduje. 1. Korinským 8:1. Tak veľa ľudí žije v zajatí tejto záľudnej pasce, že pomaly začíname veriť, že takýto spôsob života je normálny. Pred príchodom Krista však budú praví veriaci jednotní ako nikdy predtým. Verím, že dnes sa z tejto pasce pohoršenia dostane nespočetne veľa mužov a žien. To bude jedným z hlavných prúdov prebudenia, ktoré zachváti tento národ. Vďaka láske, ktorú budeme mať voči sebe, neveriaci spoznajú Ježiša Krista tam, kde ho predtým nevideli. Nepíšem túto knihu len preto, aby som nejakú knihu napísal. Toto posolstvo mi vložil do srdca Boh a vidím, že jeho ovocie pretrváva. Raz mi jeden pastor po kázaní tohto posolstva povedal: nikdy som nevidel toľko ľudí oslobodených naraz. Boh hovoril do môjho srdca a povedal, že toto je len začiatok. Mnohí budú pri čítaní tejto knihy oslobodení, uzdravení, obnovení a poslúchnú výzvu Ducha Svätého. Verím, že pri čítaní týchto strán bude učiteľ a radca osobne hovoriť do tvojho srdca a toto zjavené slovo prinesie veľkú slobodu do tvojho života a služby. Na začiatok sa spolu pomodlíme. Otče, v mene Ježiša Krista ťa prosím, zjav mi pri čítaní tejto knihy tvoje slovo skrze tvojho ducha. Odhaľ každú skrytú oblasť môjho srdca, ktorá mi bráni v tom, aby som ťa lepšie poznal a lepšie ti slúžil. Uvítam každé usvedčenie od tvojho ducha
a prosím ťa o milosť, aby som dokázal vykonať to, čo odo mňa budeš žiadať. Keď budem čítať túto knihu a počúvať tvoj hlas, dovoľ mi, aby som ťa spoznával hlbšie a intímnejšie.